meste ste v tomto roku pristúpili k rekonštrukcii ciest, podľa čoho boli vytipované? Dá sa povedať, že boli hlavne z dôsledku toho, že už boli v kritickom stave. Hlavne komunikácia na Mierom námestí, ktorá už po tejto zime sa už nedala žiadnym spôsobom zalátať, ošetriť. Chceli sme naplánovať rekonštrukciu tohto mierového námestia na rok 2025, tak aby sa aj tie parkovacie plochy zrekonštruovali na parkovacie. Museli sme v súvislosti s touto akciou zoškrkať všetky investičné akcie, ktoré sa týkali rekonštrukcie chodníkov. Museli sme ich preklasifikovať a pristúpili sme k tejto obnove asfaltových spevnených plôch na Mierovom námestí a na Trinčianskej ulici. Takže rozumiem tomu správne, že sa nebudú rekonštruovať chodníky? Momentálne v rozpočte finančné prostriedky na rekonštrukciu nie sú. Je pravda, že pripravujeme investičnú akciu aj v súvislosti s rozširovaním priemyselného parku. A jak všetko dobre dopadne, mali by sme získať finančné prostriedky aj z dane za rozvoj a chceli by sme nejakú malú časť z týchto prostriedkov vyčleniť aj na rekonštrukciu týchto chodníkov. Uvedomujeme si, že už sú v takom stave, ale tým, že to kultúrne centrum Panorex nás ešte v tomto roku zabrzdilo splátkou, chceme všetko robiť preto a všetky projekty pripravujeme tak, aby sme mohli spustiť na konci roka a začiatkom budúceho roka. Ako budú dlho prebiehať tie práce? Tak tie práce by mali trvať zhruba 4 dní. V nasledujúcich dňoch by sa malo dokončiť finisherom finálne asfaltovanie a predpokladám, že do konca týždňa to bude dokončené. Koľko financií to bude stať mestskú kasu? Tak čo sa týka financií, pokiaľ sa dobre pamätám, bolo to vysúťažené približne za 52 000 eur. Obidva tieto úseky, dá sa povedať, že išlo o rozsiahlejšiu rekonštrukciu asfaltových ploch. V spolupráci s obcou Trenčianska Tepla, teda s vedľajšou samosprávou, pripravujete projekt? Pripravujeme tam rekonštrukciu toho výjazdu z Novej Dubnice alebo výjazdu do Novej Dubnice z Trenčianskej Teplej. A je tá križovatka naozaj v kritickom stave, len nakoľko jeden jazdný pruh patrí mestu Nová Dubnica a druhý jazdný pruh patrí Trenčianskej Teplej. Museli sme na zastupiteľstve prijať zámer o združenej investícii, ktorá sa bude schvaľovať v júni na zastupiteľstve znenie zmluvy o združenej investícii. A chceme začať s verejným obstarávaním tak, aby na jeseň alebo na jar budúceho roka sme boli schopní tento celý úsek zrekonštruovať v obidvoch jazdných pruhoch. Dá sa povedať o tabule, kde je označenie vstup do mesta alebo výjazd z mesta Nová Dubnica až po samotnú križovatku. Malo by tam pribudnúť aj nejaký odbočovací pruh, no a podľa predpokladaných nákladov táto rekonštrukcia si má vyžiadať viac ako 80 000 eur. A to hlavne z toho dôvodu, že plánujeme tam použiť modifikovaný asfalt, ktorý sa používa do kruhových objazdov, aby tam už nevznikali tie hrboly, ktoré máme dneska na tej komunikácii, dá sa povedať, že už dlhšie obdobie.